Kde bude slovenský realitný trh o 30 rokov? Môj odhad, ceny budú 5-násobné a 40% ľudí bude bývať v nájme. Áno, znie to extrémne, ale poviem ti, prečo si to myslím. Prvá vec, dlhodobý vývoj cien. Keď sa pozrie na slovenský trh, z dlhodobého hľadiska majú nehnuteľnosti trend rásť. Druhá vec, mnohí ľudia nákupu nedosiahnu. Nie kvôli splátke, ale kvôli vstupu. Najväčší problém pre mnoho ľudí bude nasporiť vlastných 20% na hypotéku. A keď nemáš vstup, dokúpy sa nedostaneš. Pre tretím bodom daj follow. Tretia vec, zmena myslenia mladších generácií. Časť generácie Z nemá potrebu vlastniť. Chcú využívať službu, flexibilitu, pohyb a nezávislosť. A bývanie sa bude čoraz viac vnímať ako služba a nie ako vlastníctvo. Štvrtá vec, nájom prestane byť zlé slovo. Dnes sa ešte často pozerá na ľudí v nájme tak, že sú menej stabilní. Ak bude väčšina trhu v nájme, bude to norma. Spoločensky priateľné, bežné a stabilné. A toto je dôvod, prečo sa nebojím investovať do slovenských rezidenčných nehnuteľností. Lebo ak porastú ceny a dopyt po nájme, dostanú rezidenčné nehnuteľnosti ešte oveľa väčší zmysel. Napíš mi do komentára svoj názor, som zvedavý, či so mnou súhlasíš alebo nie.